A majstrovstvách sveta vo futbale ostali už iba 4 týmy. My sme štandardne traja a práve o štyroch najúspešnejších sa porozprávame v rámci dnešného podcastu. Chalani, ja som to už niekoľkokrát hovoril, tieto zápasy, ktoré sme absolvovali v rámci štvrťfinále. Čo zápas, to príbeh. Braňo, ktorý zaujal teba najviac? No, zaujali ma všetky, samozrejme, keďže milujem futbal, ale mňa zaujala tá Brazília s tým Chorvátskom. Samozrejme, obe mužstva majú svoje obrovské kvality. Brazília možno skôr individuálne a samozrejme Chorváti skôr ako teamwork vedený modričom. A viaceli sa vyjadrili, že tá Brazília tým, že má možno príliš veľa individualít, tak práve preto vyhorela. Ale ja trošku možno s tým nesúhlasím, lebo ak ten zápas sme pozerali a ak niekto vyhra nastreli na bránu, v podstate potom 10-1 tak je jasné, že musel mať prevahu a Brazília podľa mňa zhorala na tom, čím neznižujem kvalitu Chorvátov, klobúk dole pred nimi, ako sú silní mentálne hlavne, tá Brazília zhrola na tom, že tie šance zahodila, že tie individuality v tých kľúčových chvíľach, v tých svojich veľkých šanciach zhoroli dvi, dvakrát Neymar, raz Paketa, to boli šance, ktoré mali premeniť a v takom prípade by asi ani tá silná chorvátska ekipa na to nestačila. Potom, keď dali gól Brazília, urobili obrovskú chybu dali nohu dole z plynu, mysleli si, že to už dohrá samo. No a to sa proti Chorvatom samo dohrať nedá jednoducho. A Chorvati im ukázali, že aha, tu máte chlapci, urobili ste chybu a budete za ňu píkať. A tak sa aj stalo, síce napokon až v 11. rozstrele, ale tam tiež tí Chorvati ukázali, že jednoducho tá ich seba dôvera je obrovská. Chorvátov niekto nazýva aj európskymi brazílčanmi, tie štýly svojím spôsobom by sa dali v niečom porovnať v tej, v tej, technike a ako milujú loptu, ako, s ňou, ju dokážu krásne ovládať, ako s ňou hrajú. Ale ten zásadný rozdiel bol nakoniec tej taktike. Brazílčania nebránili. Oni to chceli jednoznačne uhrať, že tých Chorvátov prevalcujú, ale žiaľno, keď nedáš góly, čo vlastne dlho aj sa im nedarilo až ich vykúpil Neymar fantastickou akciou, ale tiež no, po chybe, ale to prináša. Ale tí Chorváti sa proste napri... stále sa viac a viac zameriavali na tú, na tú, defenzívu, na tú taktiku a nie samozrejme úplne, ale, ale, dávali si na to pozor. A ako sa hovorí, že zápasy vyhrávajú útoky, ale šampionáty a turnaje a trofeje vyhrávajú obrany. Čiže ak chceš niečo dosiahnuť, tak sa musíš zamerať na toto. A ja sa vrátim ešte k jednému sem finále a to bol práve predchodca týchto dvoch. Ja som rável o Japoncoch, že by boli podľa mňa veľkým prekvapením, aby boli nepríjemným, tak ako boli nepríjemným súperom pre Chorvátov, tak si myslím, že by boli veľmi nepríjemným súperom aj pre Brazílčanov, že by im to nesedelo. A mne sa veľmi, veľmi páčil ten výkon, bol, bol odvážny zo strany Japoncov. Nehovorím, že mám niečo proti Chorvátom, ale dopria by som do tým Japoncom, aby sa tam dostali vtedy. Naozaj sa mi to veľmi páčil ten zápas. Určite ste si všimli, že proti Japoncom musel byť Modrič striedaný v rámci tej 120 minútovej porcie časovej a po proti Brazílii nie. Veľmi jednoduchá odpoveď. Tí Japonci išli skutočne k motorovej myši a hrali v úplne inom tempe ako tí Brazílčania. Brazílčania hrali to svoje jogo bonito, tú peknú hru, ale tí Japonci jazdili, jazdili, jazdili a veterán Modrič už nestial, čiže musel byť vystriedaný. Tam bolo presne vidieť, že tí, tí Japonci možno neovládajú tak dobré loptu, možno si niekedy si nevedeli prihrať na 3 metre, až to vyzeralo smiešne niekedy ale, ale s tým odhodlaním a s tým nasadením do, do každej akcie priamo čiaro, prúdko, rýchlo, dravo, ničili, ničili fyzicky, ničili tých súperov. A im to vychádzalo až teda po tie jedenáctky nakoniec. To je sila, ako povedal Rado, naozaj je sila v tom, že si dobrý, že máš 117 minútu predloženia, vedieš 1-0, celý zápas je v ofenzíve lepší. Vidíš Brazília versus Chorvátsko. A ty sa valíš dopredu ako blbec. už keď stratili tú loptu vpredu, my sme pozerali spolu, presne Bráňo vykríkol, môžem to potvrdiť, že Bráňo presne vykríkol, obrovská, obrovská chyba, sme to videli, to počíslenie vlastne tej obrany, ale hlavne ten návrat, alebo respektíve nenávrat. a ja je zle, a je zle, teraz môžem dostať, bol, hneď som to povedal, to bola, to bola taká naivita a potom plačú. No tak premostím trochu na Argentínu, čo ma tiež veľmi prekvapilo, lebo tá Argentína vyzerala, že naozaj ona vie s, tou, s, tým tempom hry, s tým pribrzdením, s tým nevalením sa zbytočným za každú cenu dopredu, ideme, ideme, nasúkame vám, e, ten Messi a tí ostatní okolo neho to vedia regulovať. Vedia, že teraz je to nezmysel, otočí sa dozadu, prihra, upokoja, do štírky trošku a potom. Tiež absolútne v pohodičke majú zápas v holandskom v rukách. 15 minút pred koncom dá Messi 11 s absolútnym prehľadom, vyhrávajú 2-0 a potom Holandsko urobí Áno, jedinú vec, ktorú mohlo pravdepodobne, dá tam skôr dvojmetrových hráčov a nakopáva dlhé lopty, ako v 80 rokoch v Anglicku. Argentina bola absolútne bezradná. V tomto smere účel svetí prostriedky. Niekto to kritizoval, ja hovorím, že v tej situácii musíš, musíš hrať aj s takýmito... Čo, nefer kartami? To nie sú Nie, to sú využili svoje schopnosti. A nakoniec tej Argentine ukázali, že ju naozaj... Čak to bola neskutočná vec, čo spravili pri tom priamom kope v 11. minúte nadstaveného času, ako malých chlapcov si ich normálne natrali na chleba a to bolo niečo neuveriteľné. Zajímavé je zase to potom, že Holandsko vyrovná v 11. minúte nadstaveného času na 2-2. Očividne vidí, že Argentina nevie kam skonopí. Messi pozera ako vyhoraná myš. absolútne nechápe, čo sa vôbec stalo. A oni to nehrajú ďalej. Oni tu prestali hrať, tí Holandiania. Vrátim sa k tomu Veghorstovmu gólu, lebo to skutočne akože v takejto fáze zápasu vymyslieť takýmto spôsobom štandardnú situáciu tak to chce kus odvahy by som povedal. Premostím na Neymarov gól, ktorý bol tiež jeden z najkrajších na šampionáte a keď sa pozrieme na Brazílčanov, tak u mňa 5 gólov, ktoré sa mi najviac páčili 3 dali Brazílčania. 2 Richarlison, tie nožničky a potom to žonglovanie potom... hlavou potom samozrejme Neymar mne sa samozrejme ten gól veľmi páčil tá myšlienka, tá odvaha. No a samozrejme za myšlienku a odvahu by som pochválil aj Hakimiho, tú jedenáctku rozhodujúcu, ktorú dal na panenku, tak to boli pre mňa také golové highlighty. Z tomu veku sa môžem tiež vrátiť, že je to unikátne v, takomto, v takejto fáze zápasu si toto dovoliť. Ale dnes už naozaj tie štandardky, oni si vedia, tá, brá, tým si vie, vie tak postaviť ten múr, už aj s tým ležiacim hráčom dole, že trafiť to, trafiť to je nesmierne, nesmierne komplikované. Čiže hľadajú sa tieto, tieto cesty, obdivujem to, milujem to, je to ako keby v hádzanej si si nacvičil nejaký signál, ktorý dokážeš použiť 2-3 krát za zápas, lebo potom to už obkúkajú. Niečo možno v hokeji, v presilovke, alebo, alebo vo futbale sa málo kedy niečo takéto využíva. Uh, Neskutočne sa mi to páčilo a videl som, ako strelil takýto gol za Wolfsburg dva roky dozadu v nemeckej Bundeslige. Bolo to síce ako keby z opačnej strany, preberal si to na opačnú nohu, ale presne tá istá myšlienka. A ešte jedna vec nie je moja uh, českého, českého od, od futbalového odborníka, ktorý to sledoval, že toto vyču, vyčudili dvaja striedajúci hráči. Čo keď ty si pripravuješ štandardky tak väčšinou sú to hráči, počítaš tým, že sú to hráči zo základu, lebo, lebo tí sú na ihrisku. Ale aby to bola dvojica striedajúcich, tak to musí byť unikát a to asi naozaj vyplynulo, ma, spravíme to, vieš čo pamätáš si, že to ani nie je nejaká príprava, že vyslovene možno aj toho fanchála tým prekvapili. Jasné, no, bajme sa o tej taktike, o týchto veciach. Tréner Portugalska Santuš. Kolo predtým nepostavil Ronalda a vyšlo mu to úplne paradne rozbili Švajčiarov úplne na prach, dali im 6 gólov a chlapík, mladý, chalan, ktorý nastúpil, za Ronalda dal hetrik. Ramosová najslavnejšia chvíľa. Áno. Ale ja sa pýtam, prečo to urobil znovu s tým Marokom? To bola veľmi ťažká otázka podľa mňa a veľa sa o tom diskutovalo, že čo by bolo chybou. Ak by nasadil Ramosa, alebo ak by vrátil späť e, Ronalda. Figu sa vyjadril veľmi kriticky na Santušovú adresu, že e, bez Ronalda na ihrisku v základnej zostave sa nedajú vyhrať majstrovstva sveta. Na opačnej strane robili v portugalsku anketu, e, čo si, myslia, čo si myslí verejnosť o nasadení Ronalda do základu. Až 76% bolo za to, aby začínal na lavičke. Čiže na toto sa skutočne tie názory trieštili a delili. Pre mňa bol veľa vrávny pohľad na Ronalda, keď odchádzal z to, to, bolo vidno, ako neuveriteľne žil tou prehrou, bol smutný, bol sklamaný, bol uplakaný. Ja teraz to nemyslím zlom, ale uh, všetká čest, že takto dokázal prežívať ten zápas. Ja to nechápem z toho dôvodu, že je to už predsa štvrtfinále, sú medzi osmičkou najlepších a majú za supera Maroko. Ako preskočia, sú v semifinále, sú medzi štyrkou najlepších, a je možnosť byť majstrom sveta pre Portugalsko samozrejme primárne, ale aj pre toho Ronalda. Ten Ronaldo má podľa mňa toľko skúseností, toľko obrovských skúseností a ešte stále fyzický aj herný potenciál na to, že dvakrát po sebe jednoducho nemôže byť vynechaný z základnej zostavy. Raz to vyšlo, dobre, parada, super, gratulujeme si, trenerko, perfektné, rozbili sme Švajčiarov, ale druhýkrát jednoducho musí v tej základnej zostave byť. On tam proste jednoducho musí byť ako kapitán, ako človek, ktorý môže dať gól hoci kedy z hoci čoho ja Môže. som sa Ronalda zastával v súvislosti s Ten Hagom Manchester United aj tu počas tých majstrovstie že tam patrí je to ich väzda, ale tu s tebou nesúhlasím lebo ja by som po zápase keď mi dá hráč hetrik, a je v psychickej totálnej pohode. No, očividne ne... nebolo však e, Ale ne to sa ukáže až iné. cez zápas. To sa ti Otázka ukáže. A cez sa to nedalo nakombinovať s obidvoma? Ja by som, keď už, tak možno Joao Felixa, lebo ten tiež bol približne rovná, z môjho pohľadu bol dovtedy, do, do, tej, do tej fázy šampionátu rovnako neviditeľný ako, ako Ronaldo z môjho pohľadu, ako aj ďalší tí Portugálčania, okrem možno Bruna Fernandeša samozrejme. Ale ja by som asi tú zostavu nemenil v tej, v tej situácii. A on ho tam dal dostatočne skoro, v 51. minúte, čiže ešte stále mal 40 minút a viac ako 40 minút na to, aby ukázal, že tam patrí a vypracoval si toho strašne málo. Ja mám ho, no ja on, ho mám rád, on samotný, áno. ale neukázal ano, no, On samotný, áno. Dá sa povedať, že aj tí Portugalčania zhorili na tom, čo Brazília, lebo oni tých šanci mali dosť. Čak, že Felix, ktorý si spomínal, že bol neviditeľný, tak už v čtvrtej minúte mal hlavičku. Ma, ten v... rozti... Fernández trafil brvno. Hovorím do, toho, no. do tej fázy, do toho šampionátu, v tom zápase, ja, áno, áno. áno. hovorím, že, ale tiež na tom zhorili. Hlavička, Famosný portugalský brankár to vyrazil. Potom Bruno Fernández, ak to tak chcel kopnúť na branu, tak potom ako neskutočné, ale teda brvno. V druhom polčase asi 3 mm nad Bruno Fernández. Potom, čo Ronaldo narazil Fe Felixovi tento zase vytlačil z podbrovna, no a v 7 minúte nadstavenia PP 39 ročný, mohol Portugalsko spasiť, to bola čistá hlavička na čistý gól, čiže zase sa bavíme o tom, že tí Portugálci bavíme sa o strašne marockej defenzíve. Áno, funguje to perfektne, ale už teraz som vyratal 5 šancí Portugalska proti tej marockej defenzíve a keď chceš vyhrať čampiona, alebo chceš byť sem v semifinále, tak z 5 šancí jednoducho musíš dať nejaký gól a Portugalsku to nevyšlo, nedalo ani jeden, Brazília zo šiestich šanci dala len jeden, no sú doma. A tu sa práve dostávame možno aj k dvom veľkým osobnostiam. Na jednej strane je to Bunu v bráne Maroka, ktorý chytá vynikajúci šampionát, no a Livakovič v bráne Chorvátska, okrem toho, že vychytal dva a 11, rozstrely, tak tých Chorvátov vyslovene drží nad vodou podľa mňa viac ako Modrič vrátim sa k Maroku. Maroko dostalo zatiaľ iba jeden gól, aj to si strelo samo. Za posledných 9 zápasov vrátane pripravi jeden jediný gól. a pozor, hrali so silnými súpermi. Presne tak, že oni mali, mali Belgičanov, mali, mali, Francúzov, teraz mali vlastne Portugálčanov. Viem, že Predtým tam mali, mali Číle, Paraguaj, či čiže, silných súperov. Či, či, všetko. Španielov vlastne vyradili, ktorí nedovolili Ty správať. by ani nedali, gól ani z jedenáctky. Čiže tá, defen, tá, defenzíva funguje. Tie šance Portugalska boli, ne, nespochybňujem, ale či až také tutové PP... Není to, to zakončovateľ. Mal to dať, jednoznačne to mal dať, lebo nemusel ani skákať. Tá lopta mu krásne sadla, len asi nepredpokladala, ma, teda nemal ten inštinkt toho, že tá lopta dojde až k nemu. Tomu tam chýba, ten, ten, to, to, ten útočnícky, žralocký inštinkt. To tam nemal. Ináč to mal byť čistý gól. Ale či to boli až také, skôr boli tie strely pekné, ale tá marocká defenzíva je, je brutálna. To, to nezle... s, tým budú mať, s tým budú mať obrovský problém aj Francúzie. No to ešte. som zvedavý. Toto bude zaujímavý zápas, určite celé Francúzsko bude na nohách podľa mňa. K Maroku ešte mali aj oni šancu na zvýšenie na 2-0 a tiež to bola šanca z kategórie veľkých šancí. Tiež to nevyužili, ale ustrážili si ten najtesnejší náskok. No ten gol hlavne, ktorý dali... To bolo neskutočné. Obrovská chyba Brankára. No, Dobre, ale aj ten, zakončujúci uh, vy, vyskočil na El na hey, Nasiri. ale obrovská, obrovská, za mňa obrovská chyba Brankára, lebo on, on, bol vlastne spoza neho, išiel tu a, a tu mal niekde tie ruky. Čiže rámiesto toho, aby ich mal natiahnuté a boxoval, tak on si išiel krásne aj, aj Ruben Diaz, pobohol, uh, mu tam zavadzal. No? Uh, napriek tomu absolútne zle to odhadol. nevidel toho útočníka, respektíve išiel zbiera čistú loptu a to, to sa nesmie. To, to je, ale to, výskok, on tam musí, teda výskok parádny. No. Výskok ale Brankár má tú výhodu, však nie je malý, aby keď už iba boxoval a zasiahol len končekmi prstov, tak ho musí nadvihnúť. Čiže tu na, tu na, to, tento gól je jednoznačne za nim, z môjho pohľadu. Veľmi diskutovaný moment bol v zápase Holandsko-Argentína. Bolo tam obrovské množstvo emócií, nervov, a keď Paredes napálil loptu smerom na striedačku, tak asi všetci sme očakávali červenú kartu. Následne Van vyštartoval ako na červené súkno lákaný bík a tiež sa zachoval Minimálne teda na kartu. Rozhodca otrasný, no. Rozhod otrasný no. no, no, aká... rozhodca. Katastrofa. Z môjho pohľadu, lebo však, myslím, že boli tri červené karty, alebo nejaké také číslo. 18 kariet bolo celkovo. Myslím, aj... nie, nie, myslím, za celý, za celý turnaj teraz, myslím za celý šampionát. Strašne nízke číslo červených kariet, hovorím, neviem, lebo však aj Danfries vlastne ju dostal až po zápase. E, e, mám pocit, ako keby, ako keby upozorňovali hlavne teda Kolína, rozhodcovská komisia na to, aby nevylučovali. aby vylučovali naozaj až za... 100% a, a, buď brutálnu, brutálny fal situáciu, lebo už sme zažili veľa takých zápasov, aj vo finále Ligy majstrov alebo na majstrov sveta, kde možno, že si ten rozhodca obhájí červenú kartu, ale pokazí to celý dojem z toho zápasu. Čiže mám pocit, že na nich možno trochu tlačia, alebo aj to je výsledok toho nízkeho počtu červených kariet. Na druhú stranu, tu mohol vylúčiť obidvoch. Mohol, mal vylúčiť Paradesa a, jednoznačne mal vylúčiť Fandajka. To že, to, že, to, že, ho jak hovorili, že či ho soti rukami alebo telom, to je úplne jedno. Ak do, ak do mňa takto vrazí 105 kg chlap, alebo ja neviem má, tak nepatrí ne, to na ihrisko. Čiže rozhodca zlý, súhlasím, ale mám pocit, že ako keby sa nevedeli vynájsť, že čo na nich, majú, Lebo keď sa stane faul a je tvrdý príklad, ide do šmíkačky, myslí si, že má loptu, netrafí ten je rýchlejší, zoberie mu, keď sa stane v hre, dostane červenú. FIFA má základný v svoju formulku, s ktorou súhlasím samozrejme, fair play, ano. Čo je fair play na tom, keď chlap absolútne naschvál, má loptu ako na tácni po súboji a napáli ju z celej sily na lavičku súpera. Teraz si predstav, že by išla vzduchom a trafi treba do hlavy Fanchála. Hmm. Tou, bo tou bombou. Hovorím absolútne... Príklad. Nie, tam mala byť červená kamera. To, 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 možno aj na, na červená, Tým spôsobom, akým to on kopolo, nevie, či to pôjde po zemi, vo vzduchu, či trafi niekoho, alebo či to prekopne, tú to nevie. Od toho proste prásklo z celej sily a vypadalo to tak, že to išlo proste po zemi na nich bomba. Mám pocit, že to zobral ten rozhodca na seba, aby proste to neovplyvnil, aby nechal ten pomer hráčov aby sa to upokojilo. Červené karty by to vyexcelo, ešte, ešte viacej, ešte, viacej by sa to vyexponovalo. Teda. Takže neviem, ale podľa no, sa neupokojili neoznačia. trošku, lebo tam, tam stúpali tie emocie. No, minútu... tých sa to ukázalo, čo sa tam nakoniec stalo, že sa, že sa, že, sa, ešte išli pomaly byť, lebo oni to považovali za urážku, že sa tešia pred ich. A áno, asi tam boli aj nejaké posmešky. Na, na, druhú stranu Argentínčania tvrdia, že ich Holandia provokovali už pred zápasom, no vyber si. Niečo tam, tá rivalita tam patrí, dajme tomu aj trošku toho ale odtiaľ potiaľ zase. Zaujímavé, že aj ten Messi sa nechal uniesť, jednoducho ten dobrý chlapec väčšinou, ktorý naozaj aj po góloch robil gesta smerom k Fanchalovi, potom po zápase poslal Weghorst taká ľahšie počas interviu. Ako tie emócie proste pracovali, na no ten Messi si to vychutnal. Vychutnal si ich tých Holandianov nakoniec aj na ihrisku a potom si ich vychutnal asi aj po zápase. Ale vrátim sa ešte k ďalšiemu rozhodcovi, v podstate Brazilčanovi, ktorý rozhodoval zápas obrovské európske derby medzi e, francúzskom a anglickom, tak si zober, že pozeráš sa na hru, je 2-1 pre Francúzov po góle Žirúda, chvíľu potom urobí Teo Hernández absolútne nezmyselný faul bodyček hokejový 16 -ke. Ten rozhodca bol od nich 5 metrov, malých absolútne ako na dlani obidvoch Obidvoch. Nešiel, nešiel, hrať loptu, bolo to absolútne. Absolútne nešiel hrať absolútne zbytočný zákrok. <coughs> Ak by ten Kane 11 premenil a to francúzsko vypadne, tak by sa mu mohli poďakovať tomu Hernandezovi. Ten, to ten rozhodca videl a hrá sa ďalej. Hrá sa ďalej. Ja to nechápem. A ten rozhodca je z Brazílie, čiže není z krajiny, ktorá je z absolútne futbalovej krajiny. Ako je to možné? toto mu má, toto mu má radiť VAR, Súhlas, súhlas, potom keď sme to videli či má zlý úhol, či tam má hráča neviem to tiež, príde mi to ne nelogické, ale ale bolo to absolútne vidieť, že to Hernández išiel jednoznačne iba po hráčovi a lopta bola ďaleko, ďaleko, malo to byť rovno odpiskané, ale na to tam je ten Vára aby to napravil a, a, splnilo sa to. Ale vrátim sa ešte k tým pozápasovým emóciám presne, že si to videl po tom zápase a ja chcem to aj vyzvihnúť a poukázať na to Chorvátsko, Brazília, ako sa navzájom utešovali a, a hlavne Francúzsko a Anglicko skončil zápas, obrovské emócie a si videl tie, tie, tie skupiny, dvojičky, trojičky, ako sa bavili, ako, ako, proste si navzájom aj dopriali, aj sa polutovali, aj ja neviem. Tak to má... Čoho, Sintuši, takto... utešovať Neymara. Neymara, uh, Perišičov, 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 Perišičov. áno, videl, bo, bo, videl som tie zábery. Uh, naozaj, takto to má vyzerať, takto by to malo, takto by to malo byť, no, takto by sa to patrilo. Harry Kane, obrovský šúter, kapitán, prvú 11 tu s absolútnym prehľadom dal. Vyrovnal Rúnyho. Ale... Každý určite vie, že Kopať druhú jedenásku počas zápasu, v takom vyexponovanom zápase počas hry, je asi veľmi ťažké. Zobral to na seba, bude si to, asi má pokazené Vianoce trochu chudák. Ale ja by som tam... Neviem, ako to majú určené. Kto to mal zobrať na seba? Vieš, ako ale... dopadli naposledy mladí, mladí angličania a čo z toho mali? Ako, ako ich potom ešte až rasisticky urážali po tom poslednom šampionáte a netvrdím, že nie sú zase starší a asi by to vedeli zvládnuť, ale kto to má zobrať? Jasne. Nie on? Ale priznám mňa... sa, že normálne mi je lúto, že to je nezvládnu, to... lebo je to obrovský futbalista, famózny, naozaj a toto si nezaslúžila. Si. Ja tam aj... zobral tú ťarchu obrovskú, lebo kopal druhú v priebehu mohli mo Mohli tam, jasné, že by si tam našiel dobrého, skúseného, e kvalitného exekútora, ale ja si myslím, že zase premenil jednu. Verio, Skúsený exekútor, sa... Levandovský, 211 nedal. Mm. Nie je to jednoduché, to je obrovský tlak, my si to nevieme ani predstaviť, my sa tu môžeme o tom jasné, baviť, jasné. ale nevieme si to ani predstaviť. Iba ako... polemizovať o tom môžeme, len obdivoval som ho, že ju berie tú loptu druhý raz, kapitán, akože náviče, chcel, chcel ukázať navyše tomu toho, toho ory sa pozná, čiže je to aj jeho výhoda, je to aj jeho nevýhoda, ale v tomto smere si myslím, že skôr je to jeho výhoda, že, že ho vie prečítať, že kde by... A on by ju mieril zle, no nemieril zle, však ju chcel napaliť tvrdo pod brvno, tam keby ju dal, aj tu prvú tam niekde do, sa snažil dostať do tých istých priestorov, no žiaľ. Stane sa, buď ti nadskočí, noha sa ti šmykne. Jasné. Hoci, čo sa môže, môže všetko, samozrejme, že kto futbal vie, ale je, je, mi to, je mi to z jeho pohľadu trochu lúto. No. Luto určite aj všetkým divákom, lebo to bol presne ten zápas, ktorý si pýtal predlženie. Bol to asi najkvalitnejší zápas, ako z môjho pohľadu asi áno. A Pýtalo si to ešte, tú pridanú hodnotu. Áno, chcel som, aby to bolo 2-2, aby som videl to predloženie ešte minimálne. Ako... Bavilo ma to neuveriteľne. Ešte si mal pivo navyše. <laughs> Ale ešte by som chcel sa vrátiť tomu Maguireovi, z, z ktorého som sa vysmieval pred týmto štvrtfinále a musím mu zložiť obrovskú poklonu. Naozaj na týchto majstrovstvách sveta hrá fantasticky. Hral aj tu presvedčivo. Vynikajúco sa odgej ubránil obidve krídla. Nie len Bapeho, ale aj Dembeleho. Tí chlapci sa absolútne dostali do hry. Čiže vedeli, odkiaľ im hrozí to nebezpečie. Totálne, absolútne. nielen zdvojovali, strojovali, hneď boli prichystaní tí stopery vlastne následne, aby, aby križovali, keby si tí, oni, tie lopty hodili, títo rýchli križelníci. Ako Anglicko takticky zvládlo ten zápas fantasticky, Maguire mohol dať nakoniec dôležitý gól. Tu, tá hlavička išla veľmi tesne. A tentokrát mi jeho lúto. Predtým som sa smial z jeho výkonov a teraz mi jeho ľúto, že nakoniec sa podpísal ešte aj pod ten gól toho Žiruda a možno, či sa mu to vráti, nevráti, ale naozaj chcel, chcel by som vyzvihnúť, že hral vynikajúci turnaj aj vynikajúci zápas. Op takto, neviem, prečo to takto nevie zopakovať to Manchester United. Je to pre mňa záhada. Opäť sa ukázalo, že aký je ten šport a ten futbal. No, jednoducho mohol byť hrdina a mohol dať na 2-1 pre Anglicko a pár minút na to. Áno, chyba, ten Žiruca pred neho dostal. No to bola prvá chyba, že sa dostal k tej hlavičke vôbec. No a potom <kým> trafil ho v podstate kde do kľúčnej kosti a už to bolo potom neriešiteľné. Chybu vždy urobiť. Takže a... hrdinom mm. zápasu Am bol vlastne Žirút, ktorý v podstate mal začínať ako náhradník a nazberal už 4 góly a je to jeden z toho francúzska. 35-ročného Benzemu náhradí 36-ročný Žirút. Ešte keď mal 24, ešte vo francúzsku o ňom nikto nevedel. Bol absolútne no-name útočník dlho si z neho iba robili žarty. Benzema sa mu vysmieval. Hovoril, že nikdy nedosiahne jeho úroveň. Predstavte si, čo to muselo byť, a potom hrávali spolu. Čiže, čiže a napriek tomu ten chlap má toľko, toľko sebavedomia a má tak nastavenú mysel že keď príde na to ihrisko, tak to potvrdí, ukáže. No a hlavne v, na ten végie, ko... na ten je fantasticky hovorí. fyzicky pripravený. vyber miesta. miesta, ale sa dokáže pretlačiť do tých, do tých svojich pozícií. Čak vidíte, keď dá gola, vyzlečie sa tak tá postava naozaj, ten chlap... To som si ešte nevšimol. No, no. Ty si sa pozeral na tú draženskú faninku, čo tancovala v hľadisku. Že je namakaný proste, je namakaný a vie využiť ten svoj fyzický potenciál. Aj keď na chrbtom k bráne, vidí, že on tú loptu zakrie je. a silnie a počká na tých svojich ostatných prípravy odozda a už si ide do 16 krát a to svoje Keby místačko. tam bol Holand, tak sa asi bavíme, na majstrovstvách sveta, tak sa bavíme asi, že najsilnejší a najlepší útočník je on. Dnes si myslím, že z, toho, z tej ponuky, ktorú tam máme, tak mi to jednoznačne vychádza na Žirúda, na tú klasickú, na to klasické kladivo, že je to asi najlepší, momentálne najkomplexnejší a najlepší útočník tohto šampionátu. Každé z tých mužstiev má nejakého svojho lídra, Brazilčania Neymara, francúzi či už Žirúda alebo Mbapého. Keď ideme ďalej, tak v podstate Kane je veľkým lídrom svojho týmu, Messi samozrejme, Modríč. Ronaldo, Modrič. Kto je podľa vášho názoru takým tým uh, najdôležitejším v Ležavi. tejto debate, možno, ale v Bratci sveta. Napísa prosím ťa, lebo už <laughs> sa ti krúti hlava. Určite je to Messi. Na 100% je to Messi, lebo Messi ťaha Argentínu a dotiahol Argentínu tam, kde momentálne je. Otázka znie, či bude táto mesiho obrovská energia a kvalita, ktorú nejakou je nabitý momentálne neskutočne, či to bude stačiť aj ďalej. Ale či nik bude vládať. Či bude vládať, lebo to je obrovský ťažké. Však to, každý tretí, čtvrtý deň zápas takýto obrovský ťažký s predlženiami a so všetkým. A v jeho veku. A v jeho veku, ale on, v podstate on drží v lajku absolútne hore Argentínsku a v podstate skoro sám. Nech sa na mňa nehnevajú tí ostatní jeho ale Messi ich vytiahol z brindy a dotiahol ich o semifinále. Uvidíme, keď narazí na Modriča a spol, či to dokáže alebo či sa k tomu pridajú konečne už nejakým výraznejším spôsobom aj tí ostatní. Bodriš má výhodu v tom, že skutočne ako tých spoluhráčov má na trošku inej úrovni, ako sú tí Argentínčania, pretože oni sú hraví tí, tí Chorváti sú hraví, oni dokážu kombinovať a nie je to len o tom Modričovi, ale tam ten stred pola je veľmi silný a nie len stred pola, ale fakt začneme to defenzívou, kde ten Livakovič ich drží fantastickým spôsobom a potom rastia aj sebavedomie. Chcel som vám povedať, že z tých hviezd, ktoré si vymenoval, si každý vybral slabšiu chvíľku, iba Messi nie zatiaľ na, na tom šampionáte. On si naozaj dlhodobo drží ten vysoký štandard a dostáva tie vysoké hodnotenia. Čiže aj preto je to, je to absolútny ukazovateľ. Čo sa, týka, čo sa týka Chorvátska, Chorvátsko je pre mňa prekvapenie v zmysle, že už som mal pocit, že aj ten modrý je prestarnutý a ešte napríklad tam s, s, s trénerom Daličom to nevyzeralo dobre. On bol na odstrel, ešte keď Chorváti hrali u nás na tehelnom poli, tak vlastne keby vtedy nevyhrali, tak to vyzeralo, že končí pri chorvátskej reprezentácii. Čiže, čiže ako si to dokázalo sadnúť, musí tam byť neskutočná, neskutočná chémia v tom týme a je, takisto patria, patria z môjho pohľadu medzi obrovské prekvapenia. Perišič mal v Európe, už sa mi zdal, v európskych súťažiach, už ako keby trošku úberal. Rovnako Brozovič na niektorých momentoch, ale tu oni keď hrajú spolu a za svoju krajinu štvormilionový národ je neskutočne hrdý tým, že, že, toto dokáže vychovať. To som chcel povedať, že oni sú čo si vyše štvormilionový národ. Sú druhýkrát po sebe medzi najlepšou štvorkou majstrovstiev sveta my stále hovoríme o tom, že, aký sme, že my sme mali a nemôžeme konkurovať tým veľkým. No Chorváti očividne ukazujú, že to ide konkurovať tým veľkým a v podstate sa môže stať to, že dva šampionáty po sebe bude rovnaké finále. Francúzsko-Chorvátsko, čo je neskutočné. Dobre, v prípade Francúzov, OK. Bavili sme sa o tom, že patria medzi najväčších favoritov turnéja. Ale... Turné. ale... Chorvátov sme tam rozhodne ne. nezaraďovali. Ne, ale... Chorvá... zaseval, Chorváti určite. Hrozí aj, hrozí, hrozí, hrozí aj vec, že všetci tí, ktorí si strašne brúsili zuby na titul Ronaldo, Neymar, Messi a vyhrá ho Modrič. Možno ho vyhrá Modrič. A Modrič bude mať okrem zlatej lopty, ktorú konečne sa mu podarilo v tej konkurencii tých dvoch bláznov Ronalda z Messi mucholisti, tak ešte im možno vyfukne aj tu im vypáli rybník a možno bude majster sveta Modrič, 37-ročný s Chorvátskom, a Úštejn, on ocenia tiež pozbieral nejaké a myslím si, že za týmto, oni, oni idú hlavne, tá súdržnosť, idú za tým tímom a za tým, za, za tým úspechom ako tým a to je to dôležité naozaj. A, z, ďaliká... a obrovská, jak si spomenú ešte aj Livakoviča, našli, no, ano, našli, je... našli bránkára z ulice, tak takisto, nikto o ňom nič nevedel, proste chlapec našiel fantastickú formu, sebavedomie a to, čo predvádza aj tých jedenáctka, ale aj vôbec počas zápasu, obdivuhodné, neuveriteľné obdivuhodné je aj to, že Chorváti, hoci sú to 4,5 miliónový národ alebo 4 miliónový, oni nemajú prvú takúto silnú generáciu. Oni už získali medailu na majstrovstvách sveta so bronz, šukerom, to je ne, bronz, šuker, Asanovič a táto Boban, neviem, či tam vtedy nebol. Čiže oni jednoducho tým futbalom žijú a robia to asi trošku nejak inak. Ako našli, sa to výborného, výborného, našli výborného obráncu Joška Guardiola, ktorého je pozdravujeme. Ale... Joška pozdravujeme, lebo má perfektné meno <laughs> a ja ešte perfektne hrá. Ale... A má 20 rokov. 20 rokov. A má 20 rokov. A má... budúcnosť pred sebou. Podľa spred mňa spred veľké sebo... kluby sa o neho pobijú. A tak ako niekedy si povie, že je tam s ním ten Lovren, o ktorom tiež sme si už mysleli, že už má ten Zeny dávno za sebou, ale nechcem povedať teda, že, že, že Joška Guardiol vyrastol pri, pri Lovrenovi, ale naopak. Ten Joška Guardiol má taký suverénny prejav, že ten Lovren vyrastol pri ňom ako keby. Že to, to je taká fantastická stoperská dvojica, že je obrovský, obrovský rešpekt. Takisto, že to, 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 keď sa ti toto všetko vyskladá a pospája... Joško a Lovren? Asi preto sa im to tak darí. Ale sranda je, že stále, keď ho aj komentujú, tak hovoria Joško Guardiol. Joška... Sa im páči. Argentina, Chorvátsko a Maroko, Francúzsko sú nasledujúce zápasy. Tak koho favorizujeme? Favorizujeme. Favorizujeme Francúzsko. A v druhej dvojici nefavorizujeme. Francúzsko, ale ja mám pocit, že to Maroko ešte možno, nepovedalo posledné slovo. Potom všetko, čím si prešli a čo dokázali a čo ukázali tak uh, oni keď musia schladiť tú hlavu a keď dodržia tú disciplínu aj v tých ďalších zápasoch, nejako naposledy chlapík príde, vystrieda a za dve minúty si nechá udeliť dve žlté Čedri. karty, četiri a vylúčiť sa čo našťastie teda im, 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 ešte vyšlo tentokrát, ale ak, ak proste začnú byť disciplinovaní a rozbije sa im ten systém, na ktorom to majú postavené, tak môžu ešte od Francúzov aj vyfasovať. Navyše tam, tam bude obrovská prestíž medzi nimi. Určite áno. Čiže, ale hovorím, aj súhlasím, že Francúzi sú asi jednoznačný favorit, ale vôbec to nie je také. Ale dobre povedal, rado, že môže vyfasovať a vieš prečo? Lebo v športe vo futbale hrá veľkú úlohu aj pravdepodobnosť. A ty keď v deviatich zápasoch Nedostaneš vlastne gól, lebo ten jeden, ktorý si dostal, si dáš sám. Tak každým ďalším zápasom ti veľmi stúpa možnosť, že raz to musí... Ale aj, to, padnúť. Ale aj to môžeš krásne zaokrúhliť za na krásny zápas. Samozrejme, samozrejme to ale pripomín... tá pravdepodobnosť sa zvyšuje stále. Jasné, ja keď jasné. stále vyhrávaš, vyhráš 5 po sebe, 7, 10, 12, tak už ten každý ďalší ti stále viac a viac hrozí, že už pukneš. A no tá Argentína, ešte dopoviem, to Chorvátsko, to je naozaj nevyspytateľný zápas. Asi by som to viac doprial teda tomu Mesimu a tej Argentíne, ale nemám nič ani proti Chorvátom. Neviem, neviem. Ja keď mám typovať, tak Argentína Francúzsko finále. Mne Maroko neuveriteľne pripomína Grékov z roku 2004, keď vyhrali titul, kde sme hromžili na tou defenzívou, ktorou sa predstavovali. Mimochodom, Ronaldo tam vystupoval na prvom veľkom turnaji, dal aj dva góly, ale sami to tak vracajú tie spomienky, že vyraďovali futbalové mužstva Čechov v semifinále, Portugalcov potom vo finále a nakoniec ten titul práve takouto upracovanou defenzívou. No ale to sa mi vtedy vôbec nepáčilo. No, toto to sa mi Ako prirovnávajú to, ale nesúhlasím tiež s tým, že v 19. tak, Gréci hrali úplne antifutbal, totálny antifutbal, na ktorý sa vôbec nedalo pozerať. To, to bolo skôr o nejakej náhode. Rehageov vtedy zvolil fantastický systém dovtedy asi nebol obkúkaný, takže zaparkoval to táma, ale to, toto Maroko dokáže byť nepríjemné, dokáže útočiť, už sme spomínali zjecha Jecha, hakimi, nechytateľný, ufal, cufal, e, útočníkov tam, ako, pff, to, sa, to, to, to sa nedá absolútne porovnať. Určite na tom Maroko je pozerateľnejšie a lepšie, ako bolo vtedy Grécko na 100%. Tešíme sa na semifinále a potom samozrejme aj na zápasy o tretie miesto a finále. A to budú hlavné témy nášho budúceho podcastu. Chlapci, ďakujem za prítomnosť. Pekný deň. Ďakujem. Tešíme, ďakujem.